Toto video bude o plemene Velšský kop. Velšský kop meria okolo 137 cm v kohútiku. Pôvod má v strednom Walese a sfarbenie všetky jednoliaté farby. Začiatky dejín koba sú prepletené s dejinami ostatných velšských plemien. Až v roku 1901 sa oficiálne začali rozlišovať 4 typy a každý dostal osobitnú sekciu v plemennej knihe podľa výšky. Poníky, ktoré boli dosť veľké na to, aby uniesli dospelého, sa stali predchodcami velšského koba sekcie D. Velšský kop bol po stáročia neodolateľnou súčasťou života vo Walese. Vďaka svojej sile a vytrvalosti bol ideálny na prácu na horských farmách i na ťahanie bridlice z baní. Bol po ňom dopyt aj v oblasti delostrelectva a vojenskej jazdy a tieto kone používali aj mliekári a iní obchodníci na prevoz tovaru v mestách. Vďaka energickej akcii je moderný velšský kop dokonalý športový kôň v záprahu, lovecký kôň s istým krokom a prirodzený skokan. Hoci je temperamentný, ľahko sa s ním zaobchádza, je hospodárny na chov a veľmi zdatný.